toto musím robiť, nehnevajte sa. Ja mám každých 10 minút telefón zo showbiznisu, však ja som showbiznis. Hello. No, takže dohodneme sa takto na chvíľočku, že ja si idem robiť svoje a vy som zvedavý, čo budete robiť vy. Ja tu mám kamaráda jedného Vietnamca a budeme predávať, dajme tomu, behnem k nemu a niečo nám dá, nejaké hodinky, alebo niečo. Originál? Originál sú, Berco. Ukáž, Berco. Potrebujem manažera, že či by si nechcel urobiť manažera. Prečo ne? Pohodička. Šlefty veľa, málo hudby, veľa nové. No, čo? Kde je problém? Teraz idem od hodinara, akože to čo si mi prijal? To si ma akože zapal spáňou hlavy, alebo akože ako? Prečo ne? Ale čo chceš teraz ty robiť, ty? Koľko chcem s nimi robiť? Ty si to mal zvali na Josieho, lebo... Áno, dobre, to tak ty nevieš potom o čom. Čo som povedal, ja nemám penáze. Malé, uteš sa na ti. Čo je? Jaká birthday party? Ty soplák. Čo tu sa oslavuje? 1000-ročná včela? Ja jsem peníze, alebo daj na zpět hozinky. Jaj, Japonec volá. Ivan s chlapcami prešiel kus cesty a nastal čas, aby robil bilanciu. Zhrnutie ich úspechov, či skôr neúspechov v biznise, očividne nepotešilo ani chlapcov. A už vôbec ich nepotešilo to, čo sa chystal Ivan urobiť. Podrobiť chlapcov veľkej skúške. Počujete ma, páni, víte, prečo sme sa tu stretli teraz? Ja vám poviem prečo. No. Ne, že si tu vykladám pexesov. Ale kvôli tomu, že to, že ste mi dom zaláli vodu, to by mi ešte tak nevadilo. To, že ste džukla strátili, ešte to by mi nevadilo. Že ste dve staré gáďa nehali utopiť, ešte to by mi nevadilo. Čo ti vadí? Ale tento strom, čo sme tu zapálili, zase skoro na nás múry udal, gáďo. No dobre, ani to by mi nevadilo. Ale prečo ja toto musím robiť? Nehnevajte sa. Ja mám každých 10 minút telefón zo showbiznisu, však ja som showbiznis. Hello. Tak ja nebudem do nekonečna ich vodiť za ručičku, čo sú to malé deti? Však dokazili, čo sa dá, ne? Však ja mám sám ze sebou veci vybavovať, však ja mám každých 5 minút nejaký telefón na showbiznis. Ja už to neudržím v hlave, títo nápady hudobné, veľmi silné. Ja potrebujem manažera nového, lebo ten sa mi nelúbi, ten Vorel. Ten čímčara. Ja si myslím, že prešli sme všeličím a momentálne sme v období, kedy sme prešli základnou školou, strednou aj univerzitou. Jaká škola? Vysoká škola. Chodil som do školy, ale len trošku. Ivan ako showbiznis zmenil svoj prísny tón a chlapcov povzbudil otcovskou rečou. Jak hovorí básnik, nastal čas, kedy aj vtáčatka opúšťajú hniezdo. To sa týka momentálne mňa, pretože ja sa musím ísť venovať showbiznisu, pretože pokiaľ viete, ja pracujem v showbiznise. Ale ste si nevšimli. Vôbec ničomu som tam nerozumel, čo ten Ivan tam rozprával. No, takže dohodneme sa takto na chvíľočku, že ja si idem robiť svoje a vy som zvedavý, čo budete robiť vy. Ivanko, ty nás teraz nehávaš, že ideš preč? Ne, že nehávam. Ja chcem vidieť, čo budete robiť vy sami o sebe. Ja mám show business. A sa nám ozveš, alebo tak? Show business. Uvidíme. Ideš nové zarábať? Áno, a vy si zarábajte tiež. A potom mi zavolajte, keď budete mať, lebo ja už toho mám dosť. Čo je najbližšie? Keby boli nové dvojičky, aj tie dáte dole. No, dovidíme. No bolo na čase už konečne. Nech sa osamostatnia chlapci. Však do nekonečna sa nedá. Však aj veľryba obrovská opúšťa mláďatko svoje, maličká rybička je najprv potom narastie, ne? Ne hneď od začiatku žblunk, žblunk, žblunk. Nech si robia, čo chcú,
a ja to budem z diaľky len tak sledovať. Vtáčatko Ivan teda opúšťa svoje hniezdo a chlapcom neostáva nič iné, len vymyslieť, ako zarobiť lóve bez šéfa. Spravíme love, čo to bojíš? My viem, že spravíme, ale však jak to vymyslíme? Ja vymyslím. A čo im? On mal hlavu, on. My sme len išli. Mať hlavu ja, dobre? Ale presne, ty máš hlavu, ale ne takú ako on. Zúfalí experti neveria, že sa im podarí vymyslieť biznis bez Ivana. Ale Berco trvá na tom, že on má hlavu. A že je to hlava poriadna, to sa musí uznať. Dobre. Pôjdeme na ulicu zarábať love. Jak na ulici? Čo si on myslí, že nás bude pásť, alebo čo? No tak poďme, nevieme. Čo? Ome. Kto iný by to mal prebrať po Ivanoviče? Oni nemajú hlavu na kšefty. A tak sa experti pod Bercovým vedením vydali do ulic zháňať biznis, aby šéfovi dokázali, že to zvládnu aj bez neho. Musíme začať predávať nejaké fejky. Ja to ináč nevidím. Ja tu mám kamaráda jedného Vietnamca a budeme predávať, dajme tomu, behne k nemu a niečo nám dá, nejaké hodinky, alebo niečo. Bercova hlava teda nemá príliš veľkú fantáziu. Tento biznis by asi Ivan nepodporil. Je príliš málo gádžovský a seriózny. Haló? Link, čau. Som v Bratislave a som v prdeli, prosím ťa. Potreboval by som od teba niečo pomôcť, aby som sa dvihol, vieš, prosím ťa, dá sa ti? Mám. Dobre, tak dojdem za tebou, aby si mi dal hodinky nejaké? Áno, veľa hodinky. Veľa hodinky, dobre, dáš mi, čau. Čau. No tak to sa uvidí, či Link vytiahne Berca z inkriminovaného miesta a dá expertom hodinky bez toho, aby mu zaplatili. Berco však suverénne a s úsmevom na tvári kráča obchodovať s 2 Vietnamcami. Link. Čau. Čau. Ako sa má? Dobre, a ty? Dobre. Čau. Som na dne, v Bratislave som tu a nemám peniaze. Nemám love. Vieš, čo sú love? Pekné. Berco síce hneď priznáva farbu, ale Link to ako si prepočul a obchoduje ďalej. Drahé. Dobre. Originál? Originál. Dobre. Drahé. Kvalitné hodinky nám dal ten Číňan. Švajčárske. Originálne. No? Na čo skúšate? Predáme to, chlapci. Musíme love robiť. Nebudete vy hodinky nosiť. Brácho, ja nemám peniaze. Nie. Nemôže. Tak predáme a potom... Ja dám peniaze. Potom ja dám to. Ja peniaze potom donesem, Nie. keď predám. Nie. Dobre? Nie. Link. Čo? Ja dám potom peniaze. Berco skúša na tvrdých obchodníkov ľútosť a neváha si okrem hodiniek vypýtať aj peniaze na lístok MHD. Link, nemáš na cestu mi dať 10 €? Nie. Určite nie. Na autobus. Nie. Ja vrátim, keď dojdem, zaplatím všetko. Kamarát, Vydám sa. 10 €. To vás stačí. Aspoň 5, no. Autobus, trolejbus, nemám lístok. Netrvá lístok na čo? A zoberú ma na handle. 10 €. Link, aspoň požičaj. Nie, nemôžem. Ale ja vrátim, keď prídem, Link. Predá sa hodinky a donesem... Predám hodinky a vrátim. Nemôžem. Ale, kamarát môj. Dobre, chodzu. Berca toho teraz uznávam, vážne. Ten sa vyťahol teraz, ešte aj 10 € ich spravil. Žltých. Dobre, Link, čau. A ja prídem, dobre? Dobre. Na dobu neurčitú, dobre? Ahoj. Ahoj. Chudiaci tí chlapci. Teraz jak oni zarobia peniaze bezo mňa? Berco sľúbi Linkovi, že všetko vráti a rýchlo sa zberá preč. Keď obchodníkom docvakne, že na nich experti asi urobili kulehu, je už neskoro. A tak im neostáva nič iné, len sa na sebe vyvršiť vo svojom rodnom jazyku. Anh bị điên à? Sao lại đưa cho tiền và đưa cho nó cả hai? Điên rồi à? Ta không thích nó ở đây. Cho nó thì làm sao? Điên mẹ em. Biết đi, nhưng mà ta không thích nó ở đây. Để còn bán hàng. Bằng lại. Điên Nó mang lại. Rồi. Điên mẹ à? Điên rồi à? Điên mà đi mà nó không thải thì sao? Sao không giả? Thì hâm mẹ em. Ôi, kệ nó. Kệ nó phải giả. Chlapci sa pustili do predávania pravých švajčiarskych hodiniek na strategickom mieste a už od začiatku medzi nimi narastá napätie.
Bilo, stojíš tu jak hento. Padaj tam, kde sú ľudia. Kde si bol tam? Predávaj, ti hovorím. Predávaj, lebo ti podkopnem pety, tamto predávaj, hore dole. Medzičasom Ivan Showbusiness išiel za svojím synom juniorom s veľkou pracovnou ponukou. Dobre chemické hitovečky tu máte. No, občas sa ujde. Došiel som dať ponuku tomu môjmu synovi. Hovorím mu, I give you offer what you cannot refuse. Čo v preklade značí, dám ti ponuku, ktorá sa neodmýta. A on to pochopil hneď. A dúfam, že ma nesklame. Však keby bol dobrý manažer, to je len dobre pre mňa, ne? Aspoň Lova zostane doma. No, potrebujem manažera. Že či by si nechcel urobiť manažera. Junior si nadšenie z tejto lukratívnej ponuky necháva zrejme na neskôr. Ale víš, to musí byť čistá práca. Čisté ruky, čistá práca, všetko. Šlefty, veľa, málo hudby, veľa love. Vek. Však kto iný by ťa mal lepšie pochopiť ako vlastná krv? Nech si to uležať. Nemusíš mi hneď odpovedať. Ja sa ti ozvem. No. Skús to takých 24 hodín, lebo mám aj iné ponuky od iných manažerov, víš. Jasne. Jak oni. Tlačanský a títo, víš. Tí známi. Otec a syn, no. Však pôjdeme 50-50, dám ti aj 20%. No však najprv nech sa ukáže Perla Labuáno, že jaké má schopnosti organizačné a keď vybaví dobre kšefty, však jak som aj povedal, ja mu dám 50-50 normálne, aj 20% mu dám, alebo do kina nejaké love, nech sa ide pozrieť na nejaké filmy. Aj keď dal Ivan synovi čas na rozmyslenie, dohoda bola hneď jasná. Junior je odteraz manažér, ktorý má jasný cieľ. Zháňať kšefty za veľa love a málo hudby. Za 15, tak hej. Za 20. Zatiaľ, čo uzavreli dohodu otec a syn, experti sa snažia poblázniť Gáďa na kvalitné hodinky. Tak, zober. No, daj mi ti to do krabice. Dobre? Čau. Dobre, čauko. Dobre, šéfko. Ahoj. Nazdar, díky. Hodinky potrebujú gáďovia. Aby sa mohli ponáhľať, oni to ľúbia, alebo čo, víš. Tak mi hovoril jeden gáďo. Že preto ich kupuje. Aby sa mohol ponáhľať do roboty, z roboty domov, vieš, a tak, to rozťahovať všade po meste, tak. Aha, tak teraz už je jasné, na čo vlastne hodinky sú. Aby sa Gáďa mohli ponáhľať. Normálne nervy ma chytajú. Však oni vôbec mi nevolajú. To čo má znamenať? Asi chytili nejakú veľkú rybu. To bude žatva. 10 mi dajte, zeberte si. 10 je moc. Za 10 eur vám to dám. 7 by som ti dal. 7, áno, alebo nie. Dajte mi 8 a berte. No, za 8 eur. Ktoré si mu dal? Títo. Dajte aspoň 10. Za 8 eur som pustil. Za 8. Berte si. No, berte. Čo je? Zopár vtáčikov síce chytili, ale s príliš veľkou zľavou. Ja som kasa. Ja som to všetko vybavil, on vie. Dobre hodinky. Môže byť. Dobre. Majte sa. Kým Berco Kasa zbiera drobné za hodinky, Ivanovi prichádza junior ponúknuť nenormálny job. Dáme to dobre, tam sa mi to ľúbi, tak to nehaj, tak, to je dobre. Čo ty tu robíš? Strašný job som vybavil, strašný job, fakt. Ale čo? Veľa peňazí a málo hrania, fakt. Úplne najlepšie, fakt. Super. A čo to je? Strašne sa teším. Čo to je? Birthday party, ne predsa. Najväčšia party, bude sa tancovať a všetko. Ale ne. No jasné, Si najlepšie. pre mňa vybavil? No jasné. Found it, man. Ja to. Jem. Tak nakoniec bude po mne ten môj syn. Vynikajúcu ponuku mi dal, ale vynikajúcu. Kde sú? Ivan je s manažérskými službami svojho syna spokojný. Menej je však spokojný zákazník, ktorý si kúpil od expertov hodinky, ktoré fungovali 5 minút. To čo si mi povedal? Si ma akože zapal s paňou hlavy, alebo akože ako? S čím sa bol o tom? Prečo sa ti nepáči na tých hodinokách? A tebe by sa páčilo kúpiť na akože pokazené hodiny? Jak pokazili, však išli, ne? Však som ti povedal, tak si zober na výber iné, keď sa ti nepáči, môžeš ísť. Čo mám robiť? Čo ti mám vrátiť? Niečo? Čím sa bavíš?
Ale prečo? Tu s kým sa bavíš? Daj mi peniaze naspäť. Ne, nedám. Ja odo mňa si ich nekúpil. Ne. Vráť peniaze pánovi. Komu si dal peniaze? Tebe dával peniaze do ruky, no. On je náš šéf, on je náš šéf. Dobre, ja som váš šéf, dobre. No, ja to neznám, kto je s ním váš šéf, ja sa tu bavím s vami. Alebo hen ten fúzatý, ten starší, s tým sa bavte, prosím vás. Berco zvolil jasnú taktiku. Ja nič, ja muzikant. Hlava, nehlava, zrazu je šéf. Bandy, alebo dokonca fúzatý pán Gözi. Tie nie sú tvoje. Takto. No. Hovoril si, že idú, že? Idú. Nejdu? Takisto poďme aj tieto? Tak skúsime tieto, či nejdu. Ale mňa to nezaujíma. Pôjdu. Ja som chcel tieto ženské hodinky, ktoré nejdú, si mi garantoval, že pôjdu. Pozri sa. Kde videl, aby som mu na ulici reklamoval hodinky? To nie, kde videl? To sa nerobí, to sa nedá reklamovať. Kúpil taká Dios amigos. Poď to vysvetliť ty, Bandy. Čo? Poď dohodnúť s Ale pánom. na čo sa budem dohadovať? Bandy ale stráca s drzým zákazníkom trpezlivosť. To on ti povedal, že Tak potom daj pôjdu naspäť, neskôr, dáme mu ne? pánovi tieto. Chcel som tieto. Rozumel si ma? Tak ja ich už nechcem. No. Tak buď mi dáš naspäť peniaze, alebo sa nemáme o čom baviť. Peniaze nemáme už. Hoďkaľ Nemáme peniaze. peniaze. No kde to videl Gáďo reklamácia na ulici? A peniaze? Tie už má dávno niekto iný. U nás není reklamácia, nie. Nehrozí. Určite to... Robíme srandu? Nemôže Nerobíme chrán. si srandu, ale tie hodinky, Nie. ja neviem, čo chceš s nimi robiť. A keď chceš niečo, bav sa s tým o tom, on tomu rozumie. Čo chcem s nimi robiť, tak budú... Ale čo chceš teraz ty robiť? Koľko chcem s nimi robiť? No. Rozbil si hodinky. Teraz si ich môžeš zebrať. Čavo bol milý, vieš, len trošku nespokojný. Bol milý, ale nespokojný, že sme ho, vieš, na hodinkách, no, že sme ho spravili. Že sme ho uvarili. Zákazník dodiskutoval a jeho pohrdavé gesto voči švajčiarským hodinkám rozpútalo hádku medzi Bercom a Bandy. Mal si kšeft. Nevadí. Ty si posratý, ty nedostaneš z tohoto nič. To sú moje peniaze, dobre, keď na mňa sa vyhováraš, daj mi peniaze. Musíme sa na jeden za druhého vyhovárať. Ne, ty si posratý, lebo máš túto slzy, dobre? Daj mi peniaze. Za tie hodinky, čo 15 eur, to sú len moje. Dobre, lebo ty na mňa sa vyhováraš. Aj keď je hociaký problém, prečo sa ty na mňa vyhováraš? Však o tom to je. Ne, o tom to je, toto není o tom, ne. A o čom je to? Ne, toto nebudeš falošný ty tu na. Ty si posratý zo všetkého, slzy ti išli, keď si sa bavil s týmto, ty šmejt, ty. Každý z nich má iný názor na to, ako sa zachovať v krízovej situácii. No tak si skočili trošku do vlasov, no je tam toho, však to je bežná vec pri takomto biznise, to sa stáva. Vilko si z toho však ťažkú hlavu nerobí. A kým si Berco a Bandy skáču do účesov, vybral sa na svoj prvý samostatný kšeft aj Ivan. Keď však dorazil na miesto určenia, nejako sa mu to prestalo pozdávať. Čo je? Jaká birthday party? Ty soplák. Čo tu sa oslavuje? 1000-ročná včela? To kam ma poslal? Pre púrovcov, pre gáďovcov, starých zbíjačov, ja som Helena Vondráčková. Helena, nehelena, kšeft je kšeft Ivan. Spamätaj sa, Ivan. Máš vystúpenie, come on, man, si King Ivan. King Ivan, man. Ivan ako ozajstný profesionál nedal na sebe rozpaky vôbec poznať. Máš predsa birthday party. Come on, man. Tak pravda, že som sa musel vyhecovať. Však a čo? Však normálne, ja potrebujem živé publikum. Normálne, život. Dobrý večer, dobrý večer. Takže máme tu narodeniny, áno? Všetko dobre, narodeniny, jak sa voláte? Jan. Jan. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Jan. Janko, happy birthday to you. A zatleskáme! A happy birthday. A želáme si niečo, Janko, pokiaľ možno nie je veľmi drahé. Takže dneska večer len pre vás. My vám prišli zahrať King Ivan Live a bude to pesnička z môjho nového albumu King Ivan. Takže check it out, man, yeah. We have a party, wow! Tak ja normálne robím šovku, rozumieš, všetko, bam, bim, bum. Myslím si, že sme vo Vegas a tam reakcia nula, normálne púrovci zdechliny, zoologická záhrada, konec. Nič, nepočujem, nevidím, 3 opičky. Takže malý moment.
A už to začíná. A ideme. A ideme. Silikóny prčete spod prsenky. Chlapci, pripravte si peňaženky. Au, idem autom. Veľmi rýchlo. Neverím, že sa to takto spýchlo. Chytám pritom. Tvoje nohy. Vidím, že máš na tom nohy. Nastavím si pri modeli. Nebude dnes osamelý. Adekvátne zvolený song na túto výnimočnú príležitosť. O čo ti ide vlastne? O to, že ste nedržali so mnou. Nejde, vieš o čo? Že mám love, že ja mám love. Nejde o to teraz. Nejde o to. Veď že vyklikol na teba, vrátil si mu skoro, veď svoje si mu dal. Nevrátil Ty si peniaze. somár. Ja si myslím, že Berco dobre urobil. Jak to urobil? Manuša olove urobil. Čo si... Nedržíme spolu, more, o tom ide, ty. A ty nedržíš s nami spolu. Ty si to mal zvali na Josieho, lebo na voľako iného. Áno, dobre. Zase. Tak ty nevieš potom o čom. Čo som povedal? Ja nemám peniaze. More, uteš sa radšej, dobre. Tak veru, Berco, radšej sa učeš. Je jasné, že Bandy nepochopil Bercovú premyslenú taktiku a neprávom ho obviňoval zo zbabelosti. Ty si, jak rozumný cigán sa nebije. Rozumný cigán poctivé. Čo mi ten Berco tam rozprával? Ja už bez Ivana nechcem robiť. Keď budeme robiť kšefty, ťa prosím o jednu vec. Nehaj všetko na mňa. Ty sa budeš starať o to, keď niekto nám dojde niečo vrátiť, že to budeme zvalovať jeden na druhého. Má pravdu, Bandy. No, dobre. Rozumieš ma? Nie, že byť sa s voľakým, budú nás brať čingále, problémy. Musíme to riešiť rozumno. Bandy na Bercov nátlak uznal, že konflikty treba riešiť rozumno a nie silou. Inak by ich brali čingále. Problém rozbiť gáčovú papulu. A birthday party je v plnom prúde. Moja brajka je zbytaká sprostá. Môžu vedieť prostá do prostá. Elvis Cintorina, čo ja som spievajúci hrobár? Alebo čo je toto? Come on now. Yeah, here we go. Come on now. Yeah, aha. Yeah. Takže všetko najlepšie narodeniny a pre Janka zatleskáme Jankovi. Yeah, baby. OK, ďakujeme pekne. Však chudáci, tí detkovia babky v Starobínci, ne? Však zuby im tam padali do polievky, púrovci, ja som nevedel, čo mám robiť, kam sa mám pozerať pre pána Jána. Dajte si koláčik všetci. Ja už musím ísť. Po vrelom aplauze sa Ivan z birthday party pakoval tak rýchlo, ako len vedel. Serem ja aj na koncerty, čo? Ja idem si pekne, nájdem si chlapcov, s nimi by bolo najlepšie. Tam urobíme inými biznis. Už neletia koncerty, podľa mňa. Aj experti mali už plné zuby predávania. V tom sa však spamätal dodávateľ originálnych hodiniek Link a požadoval späť hodinky alebo peniaze. Haló? Haló, ja jsem peníze. Čau, Link. Ja jsem peníze, alebo daj nám späť hodinky. Jaj. Japonec volá, peniaze. A kedy, vieš čo, zajtra, pozajtra nemôžem? Nemôžeš. Ja daj nám nemám späť dneska. peníze. Nie peniaze, zajtra dám peniaze. Nie, daj hodinky nám späť. Zajtra hodinky, Ja sem zajtra, daj dobre? hodinky nám späť. Zajtra, dobre, Japonec? Nemôžeš. Ty pedoviči. Dobre, Chaňo, ne? Zajtra. Ja mu ani telefón nebudem dvíjať, už. Na čo vypíjaš? Ja mu nebudem ani telefón dvíjať. Cigánovi dá hodinky bez papiera a ešte čaká od neho love nejaké náspäť. Čo som ja, nejaká dobrá víla? Alebo čo si myslí on, že čo mu dám peniaze? Ivan si ide po svoju gážu do reštaurácie, kde pracuje junior. Ten sa však vyparil. Je tu junior? Není? Nenehal mi tu niečo?
čo je? Kastráče? To je pre mňa? Ja som zobral love, lebo ja som manažér a umelec dostal gastráče. Však je kríza. No, počkaj. Však vlastný syn ma zapálil na gastráče. To je veľké toto. Ale počkaj, však keď takto vyhojebať, by mal robiť s nami vlastne. Zatiaľ, čo Ivan spracúva nervy a zároveň aj obdiv na svojho syna, experti bezcielne chodia po meste, až kým ich nenájdu rozhnevaní dodávatelia hodiniek. Keď experti zbadali utekajúcich Vietnamcov, vzali nohy na plecia a pustili sa do behu aj oni. Dik morenty, jak utekali? Čo sú na baterky? Japonec vycíti cigáne na 100 kilometrov. Inak nevím, jak nás našli. Náhoda ich však opäť spojila s ich milovaným šéfom. Hneď, ak som ich zbadal, som vedel, že niečo dokúrovali. Čo je? Čo je tu? Problémy, utekajú za nás. Hodinky, ty hovoríš hodinky, že ti držia hodinky? Áno. Čo, kde sú tie hodinky? Bylo ich stratil. Ja som ich zabudol v kaviarni. Jasne, že sme ich nestratili, však to bola kuleha na Japoncov len, ne? Však sme ich všetkých popredali, ale nebudeme im dávať peniaze. Ne sme ich blázni, alebo čo ja viem, čo víš. Dobre, počúvaj ma sem, dobre. Zabudnime na to, áno? Ivan neváha a hneď sa snaží kauzu hodinky vyriešiť výmenným obchodom. Ja túto mám auto, dodávku vážnu, plnú handry. Nenormálne handry. Áno? Kabáty, saká, nenormálne džinsy, handry vážneho charakteru. Handry? Handry. Dobre, handry. Nie hodinky, hodinky nula, handry, áno. Daj handry. OK, teraz. Dám ti handry, OK? Dobre. OK? Dobre. Business. Dobre. So my boys, OK? Dobre. Handry. Ište naštartovať auto, hentam, dobre? Dobre, choďte vy, toto je jedno handry, doneste ti handry, áno? Handry, dojdú za chvíľočku, dobre? A čo ináč, dobře? Jak sa máš, dobře? Dobře? Však ten šikmáč, to čo bolo? Však v prvom kole mu nerozumím nič a v druhom kole sa se mňu nechcel ani vyprávať. Nemám čas. Teda nemám čas dlho. Počúvaj ma, už tu musia byť niekde. No... Kde sú? Už idem, hneď sa vrátim, ja ti ich hneď donesem, dobre? Počkaj. Keď však dodávateľom došlo, že to bol premyslený útek, neostalo im opäť nič iné, ako si zanadávať v ich rodnom jazyku. Sao rồi? Sao lại đi thế kia hả? Sao? Mẹ anh nó. Hneď mám lepšiu náladu, keď som s mojimi. Ivan aj experti neskrývajú radosť, že sú opäť spolu. Čo je to? Nemôžem vás menať ani na chvíľočku samých. Čo ste zase urobili? Ste čorovali? Chuďákov Číňanov ste očorovali? To sú chudáci? Nechám vás len chvíľu samých do toto hneď sa musím utekať pred Číňanmi do dragoni. Normálni dragoni nás naháňajú. Ježišmaria, aj tak som rád, že vás vidím, chlapci. No ja už nebudem robiť títo birthday party a čo ja vím, čo ja už si ostanem pekne s chlapcáma a už no more birthday party a no more dragoni a šikmáči a halabala. Srad na to. No, bohužiaľ, chemikálie žiadne, ale môžem vám ponúknuť iné služby. Áno, iné služby, akože jaké služby? Chlapci, volala mi malá sesternica.
že strátila školku, 700 eur na mesiac pýtajú za školku od malé deti. Spravili sme hotel pre žukle, spravíme aj školku, he? 3-krát denne porádnu stravu. Žiadne voloviny, normálne cigánsku, kirančáku. Čiče goja. Veď sú silné a zdravé tie deti. Jasné. Dobre? Fritézu nám treba veľa mastí, veľa... Čiče goja. Oškvarky. Kiranťáky sú zdravé, pani moja. Mne matka od malička dávala kiranťáky, pozrite sa, čo som mňa vyrastlo. Máme tu lektorov vysoko kvalifikovaných, aj na iné jazyky. Je to zahrnutá aj romština. Samozrejme nemčina. Fluchen, Weinmert, Bluhen. Išla mačka po púšti. Eten, Chanten, Wenglen. Veľmi bola hladná. Čo si prosíš ešte? Dobre? A nepriznajme sa. Čorujeme, dobre? Čo robíme teraz? Čorujeme. To je ono. Ako sa máš, kamarát? Si nacvičíme. Ako sa máš, kamarát? What's up, brother? What's up, brother? A to môžete aj používať kľudnejšie. What's up, man? What's going on? Shit, man. Niečo také, OK? Oh, shit. Yes. Oh, shit. Yes.